Kto je podľa vás tým najlepším kapitánom všetkých čias? Sergio Ramos, Patrick Vieira, Francesco Totti či Javier Zanetti. To všetko boli respektíve stále sú skvelí kapitáni a vodcovia svojho týmu. A vy asi viete kam smerujem. Toto video bude patriť 10. najlepším kapitánom všetkých čias a už vopred vás upozorňujem na fakt, že v tomto rebríčku bude veľa výborných futbalistov, no ešte viac ich bude musieť z tohto zoznamu vyhodiť. Veď z úvodných štyroch mien je v tomto zozname len jeden futbalista. Kto? Nechajte sa prekvapiť. Ešte predtým než začnem, pohodlne sa usadte, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Na našom kanáli Fotbal Netradične Podcast vyšiel rozhovor s generálnym sekretárom fačer, rozberáme v ňom mládež, dátovú analytiku, ženský futbal a tiež súčasnú situáciu vo svete, ktorý čelí obrovskej kríze. Link máte v popisku pod videom. Poďme ale už na samotné video a vy mi napíšte do komentára toho najlepšieho kapitána všetkých čiast. 10. miesto Bobby Moore. Svoje doby najmladší kapitán anglického národného výberu všetkých čiast. Tento titul drží mimochodom do dnešného dňa. Zaujímavé je, že ako kapitán nastúpil do prvého zápasu proti Československu v zápase, ktorý sa odohral na tehelnom poli. To sa písal rok 1963 a Moore mal 22 rokov. Ako jediný anglický kapitán doposiaľ zdvihol nad hlavu pohár pre majstra sveta. Bol tak vôbec prvým angli Čanom, ktorému sa to podarilo. Krása. Kapitánom bol aj vo od roku 1962 až do jeho konca kariéry v tomto klube, čiže do roku 1974. Tento londýnsky klub nebol v tomto období konkurencie schopným tímom, no aj napriek tomu dokázal Moore nad svoju hlavu zodvihnúť FA Cup, Charity Shield a pohár vyťaza pohárov. Legenda a jeden z najlepších stoperov všetkých čas. 9. Miesto Francisco Chento Jedno z mála mien z dávnejšej minulosti a možno tu je medzi nami aj niekto, toto meno počuje prvýkrát. Verím však, že ten počet ľudí je fakt malý, pretože Francisco Chento je legenda Realu Madrid, ktorá spolu s Di Stéfánom a neskôr Puškásom rozoberala futbalový svet. Kapitánom Bieleho baletu bol Chento až od roku 1962 a to už Los Blancos získal 6 titulov v La Liga a 5 triumfov v Európskom pohári alebo ak seš tak v Lige majstrov. Aj napriek tomu, že sa stal kapitánom Realu už po toľkých úspechoch, nemyslíte si, že nebol úspešný aj v ďalších rokoch ako kapitán zdvihol na hlavu ešte jeden európsky pohár, no a ďalších 6 titulov v La Lige. Absolutná legenda Realu Madrid, ktoré meno sa často neobjavuje v médiách, no hráč to bol vynikajúci. A kapitán tiež. 8. miesto, Tony Adams. Možno v tomto rebríčku ešte čakáte Patrika Vieiru, ale ja vám poviem, že tu nie je. Francúzsky stredný záložník bol obrovským lídrom klubu, obrovskou personou celého týmu, a jeho kvality v strede poľa dávali Arsenalu doslova krídla. No kapitánom klubu bol len od roku 2002 do roku 2005 a hoci bol tým, ktorý zdvihol nad hlavu pohár pre nezdolaného víťaza Premier League, bol to práve Tony Adams, ktorý dlhé roky šéfoval kabine Gunners. Hoci áno, Viera tam bol tiež. Poďme ale na Adamsa, veď v je on. Anglický stoper bol kapitánom Gunners od roku 1988, kedy si zobral kapitánsku pásku už vo veku 21 rokov a na svojom drese ju nosil ďalších 14 až kým neukončil futbalovú kariéru. Jeho výnimočné vodcovské schopnosti boli spozorované už tak v tak mladom veku. No a zaujímavosťou je, že Adams ako kapitán vyhol trofej pre víťaza anglickej ligy v troch desakročiach. 7. miesto Diego Maradona. Argentínsky poloboch. Zlý chlapec, no človek, ktorý do Argentíny priniesol pohár pre majstra sveta. Niečo, čo sa nepodarilo ani jeho slávnejšiemu krajanovi Messimu. Maradona viedol národný tým v roku 1986 na majstrovstvách sveta a vieme, ako to dopadlo legendárnym triumfom. Maradona bol jednoznačne najlepším hráčom turnaja. Božský Diego šiel príkladom aj o 4 roky neskôr, no vo finále Argentína padla. Aj to, že dokázal Maradona ako jeden z najlepších futbalistov v histórie priniesť titul majstra sveta do rodnej krajiny, sa Messi mu často vyhadzuje na oči. Zabúda sa však na to, že futbal hrá 11 borcov. Maradona bola aj kapitánom Neapola medzi rokmi 1986 a 1991 a opäť bol úspešný. Dva tituly v sérii Pohár UEFA, taliansky pohár. A tiež super pohár sú dôvodom, prečo je Diego obrovskou postavou tohto klubu do dnešného dňa. Šiesté miesto, Franco Baresi. Legendárny talianský obránca je do dnešného dňa najúspešnejším kapitánom Rossoneri. A to po ňom kapitánsku pásku prevzal ikonický Paolo Maldini. Baresi zdvihol ako kapitán AC na hlavu 16 trofejí, počnúť s tromi titulmi v Lige majstrov a piatimi v Serie A. Kapitánom červeno-čiernych bol od roku 1982 a mimochodom v tomto roku hrával klub dokonca sériu B. Bare si aj po tomto vyšvihol medzi absolútnu svetovú špičku a doviedol až na európsky vrchol. Sámi Rageny medzi najlepších stoperov všetkých čias a jeho charakter a vocovské kvality sú do dnešného dňa vyzdvihované. Skutočná legenda, ktorá strávila v AC celú kariéru a kapitánom bola neuveriteľných 15 rokov. 5. miesto Steven Gerrard Ako by sme v našom zozname mohli vynechať najlepšieho hráča Liverpoolu, ktorý by za tento klub aj umrel. Na ihrisku nechal vždy 100% a bol príkladom pre všetkých spoluhráčov. Starších, mladších, jednoducho pre všetkých. A hoci do Liverpoolu nikdy nepriniesol tak vysnívaný pohár pre víťaza Premier League, nikto mu to nemôže vykrikovať. Gerard je Liverpool, Liverpool je Gerard. Kapitánom The Reds bol medzi rokmi 2003 až 2015. Najväčším úspechom Stevieho ako kapitána, ale aj ako futbalistu vôbec ostáva nezabudnutelný comeback Liverpoolu z roku 2005, kedy The Reds otočili takmer prehraný zápas AC Milano. Okrem tejto trofeje vyhral taktiež ligový pohár, FA Cup či Community Shield. Individuálnych ocenení na poličke Gerarda je určite viac, futbalista to bol totiž výborný. 4. Miesto: Sergio Ramos. Klubovú pásku prevzal po neslávnom odchode legendárneho Vikera Casiasa v roku 2015 a práve tento rok začal trojročnú nadvládu Realu Madrid v Lige Majstrov. Hoci niekto môže namietať, že tá začala už v sezóne 13-14, potom čo Ramos rovnával na 1-1 legendárnou hlavičkou. Vtedy bol však kapitánom týmu Iker Casias. Ramos bol však lídrom už vtedy a je ním to teraz. Od jeho oficiálneho menovania do funkcie kapitána vyhral spomínané tri tituly v Lige majstrov, jeden v La Lige, trikrát vyhral majstrovca sveta klubov a dvakrát európsky superpohár. A hoci Ramosa často kritizujeme pre jeho hrácké kvality, ja tvrdím, že práve tie doplne svojimi skúsenostiami, ale taktiež vodcovskými schopnosťami, ktoré sú bez nejakých okolkov výnimočné. Veľkým plusom je určite aj gólový apetit Ramosa, pretože ak nikto z ofenzívnych hráčov nedokáže skórovať, z ničoho nič sa objaví Ramos a hlavičko, ktorá trhá sieť rozvolní sieť súpera. Tretie miesto, Carles Pujol. Svoju kariéru v drese Blaugranas odštartoval tento stredný obranca v roku 1999. Už opäť rokov neskôr bol kapitánom týmu a pásku si udržal až do svojho posledného zápasu kariéry. Pujol bol lídrom na ihrisku, ale aj mimo neho. Ako kapitán bol členom najlepšieho týmu na svete a možno aj 21. storočia. To si necháme ale na inokedy. Ako kapitán vyhral s Barsou 6 titulov v najvyššej súťaži, 3 v Lige majstrov a môžeme tak pokračovať. Najvýnimočnejším bol rok 2009, v ktorom vyhrala Barcelona 6 trofejí a navždy sa zapísala do futbolovej histórie. Pujol bol lídrom aj španielskej reprezentácii, no tu nevedol ako kapitán, no svoje líderské schopnosti preukázal aj na národnej úrovni. Druhé miesto, Rojkin, vodca. Hráč, ktorý zbudoval obrovský rešpekt od prvého okamihu skutočný líder, ktorý svojou prítomnosťou dokázal namotivovať celý káder Manchesteru United. V neskoršej fáze kariéry tu bolo asi skôr na škodu a aj to bol dôvod, prečo bol z United v roku 2005 predaný a nespamätal sa z toho do dnešného dňa. Roy ako kapitán dokázal za 8 rokov s červenými diablami veľké úspechy a ako prvý hráč z anglického klubu sa mohol pochváliť tým, že ako kapitán zvyhol nad hlavu pohár pre víťaz za Premier League, FA Cupu, ale aj Ligi majstrov v jednom roku. K tomuto triumfu pridal Kino ďalšie tri triumfy v Ligue, 1 FA Cup či majstrovstvá sveta klubov. Vodcovské schopnosti spolu s obrovskou bojovnosťou v strede poľa a bez pochyba aj kvalita, z neho robia jedného z najlepších kapitánov v histórii. Prvé miesto, Franz Beckenbauer. Der Kaiser, Cisár. Najlepší stoper všetkých čiast. Bez debát. Tutovka. Nemecký futbalista bol už v veku 24 rokov kapitánom západného Nemecka, ale taktiež Bayernu Mníchov. Ako kapitán vyhral so svojimi týmami všetko, čo sa len vyhrať dalo. V národnom týme dobiedol západné Nemecko v roku 1972 k titulu majstra Európy a už o dva roky neskôr porazil družinu Johana Krajfa vo finále majstrovstiev sveta. Totál futbal bol pokorený. Možno prekvapujúco, možno nie, no kým na jednej strane žiadal Krajf, na tej druhej to bol práve Beckenbauer. Futbalista, ktorý sa zo stredného záložníka stal najlepším stopérom, respektíve vtedy liberom hrajúcim za strednými obráncami. Ako kapitán Bayernu zviel počas 7 rokov nad hlavu 3 tituly v Bundeslige, no tiež 3 európske tituly, európsky superpohár, nemecký pohár, ale aj ten interkontinentálny. Beckenbauerovi neušlo nič. Všetko, čo sa vyhra dalo, vyhral. Ako kapitán a aj preto je v mojom zozname na prvom mieste a myslím si, že fakt zaslúžene. Súhlasíte s mojim výberom alebo by ste rebríček mierne poupravili? Ja len v závere dodám, že tých vynikajúcich kapitánov bolo neskutočne veľké množstvo a vybrať len 10 bola nesmierne náročná úloha. Súhlasíte s mojim rebríčkom alebo by ste ho urobili mierne inak? Napíšte do komentára. A mimochodom, keďže to bolo fakt náročné, dovolil som si urobiť aj tzv. čestnú listinu, ktorá sa do top 10 nevošla, ale kľudne mohla. Je v nej Paolo Maldini, Javier Zanetti, Patrick Vieira, Francesco Totti, Jose Nasazi, Oliver Kahn, Didier Deschamps, Brian Robson či John Terry. Tí všetci do zoznamu nevošli a kľudne tam mohli byť. Fakt ten rebríček bol brutálne náročný. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Hoďte na neho like, komentujte. No a nezabúdajte na náš nový kanál Fotbal netadične podcast, kde dávame rozhovory, rozkecána, ale aj všetky mini rozkecána popisku pod videom máte tiež link na náš merch a uzavrenú skupinu, kde streamujeme manažéra. Na dnes je to už všetko, moje meno je Vilko a hovorím ti nazdar.